Prečo sú ľudia, ktorí sa najviac snažia byť šťastní, často tí najviac frustrovaní? Predstavte si človeka, ktorý má dobrú prácu, zdravie, stabilný vzťah a všetko, čo si kedy prial. A predsa sa cíti, že mu niečo chýba. Alebo si predstavte niekoho iného, kto sa každé ráno budí s myšlienkou, že dnes musím byť šťastný. Robí jogu, medituje, číta motivačné knihy a pritom ho každá nečakaná emócia rozhodí. Fishing relaxes me. It's like yoga, except I still get to kill something. Toto je paradox šťastia. Čím viac sa usilujeme byť šťastní, tým viac sa nám zdá, že nám šťastie uniká. Psychológovia si tento fenomén všimli už dávno. Šťastie totiž nie je cieľ, ktorý môžeme dosiahnuť na požiadanie, ale vedľajší produkt života, ktorý má zmysel a rovnováhu. Ak sa na šťastie zameriame príliš cieľavedome, začne sa nám vzdialovať. Podobne ako keď sa snažíme zaspať. Čím viac sa sústredíte na to, aby ste zaspali, tým horšie to ide. Tento paradox vystihuje aj koncept tzv. Hedonickej adaptácie, keď si na pozitívne veci veľmi rýchlo zvykneme a prestanú nás tešiť. Napríklad si kúpite nové auto, ktoré vás na chvíľu nadchne, ale o pár týždňov je to už iba ďalšia vec na dvore. Podobne funguje aj úspech. Keď sa raz dostaneme tam, kam sme túžili, o chvíľu si kladieme novú latku. Šťastie sa tak posúva ako horizont. Viacerí filozofi hovorili, že prílišná posadnutosť šťastím vedie k frustrácii. Že šťastie nemôže byť cieľom. Treba mať zmysel, hodnoty, smer. Šťastie potom prichádza ako dôsledok, nie ako cieľ samotný. Say happiness. Happy penis. No, happiness. Happy penis. Mnohí dnes vnímajú šťastie ako akúsi neustálu eufóriu. No skutočné šťastie má aj tiene. Zahŕňa spokojnosť, pokoj, niekedy dokonca aj smútok, ktorý dáva zmysel. V momente, keď príjmeme, že nemusíme byť neustále šťastní, zažijeme hlbší pokoj. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Yeah, it's our motto. Paradox šťastia nám pripomína, že šťastie sa nehľadá priamo. Nie cez nátlak, ale cez autenticitu, zmysluplné vzťahy a prijatie reality takú, aká je. So všetkými je protikladný.